Ahojte, nachádzame sa v Telgarte po úmorných 5,5 hodinách v 3 vlakoch a chystáme sa na nízkotatranskú hrebeňovku. Počasie je aké je, nebude bohvie ako. Tak, čo už, nejako to zvládneme, hádam. Poďte sa na to pozrieť s nami. Jurský park. Padíš sa? No ja. Sme na Kráľovej holi, ale všade tu je taký vietor, že to sa nedá. Našli sme si túto previs, kde sme sa schovali, ale to je akože hrozné. Otras, nedá sa tu existovať vôbec. Prvý deň máme úspešne za nami. Prichádzame k útulni Andrejcová. Ideme rozložiť stany, niečo pojesť. Zajtra pokračujeme. Dnešný deň by som popísal ako tornádo. Taký nárazový vietor som asi nikdy v živote nezažil. Bol to brutál, no. Ideme oddychovať dneska už. Opúšťame Andrejcovú a dneska valíme smer Čartovica. Čaká nejakých 27,5 km. Malo by to byť dneska na pohodu. Ale sa nám to počasie pekne pokazilo. Sme na Kolesárovej. Počasie sa nám stále krásne mení. Je to zátrest.
Sme na sedle Homolka. Zahalila to tu krásna hmla. Tie nádherné výhľady. To občas už zúfalstvo normálne. No konečne je niečo vidieť. No dobre, sme na Čertovici. Dnešný deň úspešne za nami, ale bolo to veľmi úmorné. Z tej Andrejcovej po Čertovicu ten hrebeň je taký celý, tam nie sú žiadne výhľady, tam je len kosodrevina a do toho nám chvíľku svietilo slnko, chvíľku pršalo. Že stále také už zúfalstvo obliekať sa, vyzliekať sa, čiže by som to nejako zhrnul, hurá rozložiť stan, dať sa dokopy a zajtra druhá polovica. Tak vítam vás pri našom treťom dni. Vyspatý do Rúževa nemôžem povedať. Aj mozole sa včera porobili nejaké, ak bolo vlhko v topánke, takže paráda. Stanovali sme pod domčekom Horskej a musím veľmi vychváliť pána, ktorý tam bol, super chlapík. Topánky nám dal sušiť všetko, milý. Takže super, odporúčam, keď tam budete sa zastaviť, radšej tam aj na jedlo, aj na pivko, podporiť jeho ako tieto drahé motoresty. No, hurá, do toho nečasu na tretí deň a začať druhú polovicu. Ustatý s mozolami, nevyspatý. Ideme na to. Na rebeň. No takže už je pred nami chata generála Štefánika. Ideme si dať občerstvovačku tam a potom budeme pokračovať ďalej hore na vrch. No, tak najvyšší vrch tých 4 dní máme za sebou a zároveň je to najvyšší vrch Nízkych Tatier, Ďumbier. Tak pokračujeme smerom ďalej, dneska je ešte dlhá trasa cez Chabenec a Ďurkovu. Teraz smer Chopok.
kúpok len rýchlo preletieť medzi ten dav lanovkových turistov čo najrýchlejšie ďalej, kde zase nikoho nebude. Tak hen tam úplne vzadu, tak to je Chabenec a za ním spíme. Už sa mi teraz vôbec nechce, čiže hurá, hurá. No, tak konečne sme na Chabenci. A je tu krásne. A už to je iba kúsok dole na útulňu, takže hurá! Takže už sa nachádzame pri útulni Ďurková pod Chabencom. Hej, ideme sa zvaliť, oddychnúť, rozložiť stany, zregenerovať a zajtra pokračujeme posledným 4. dňom na Runovali. Dnešný deň by som tak v rýchlosti zrekapituloval, že bol asi zatiaľ najkrajší. Bolo pekne, občas fúkalo dosť, ale dalo sa to príjemne prejsť, ale už mám dosť, už sa tak teším, ak niečo najem a postavím stan. Vyrážame od útulne Ďurková. To príjemné, večer sme si dali polievotku a valíme ďalej smer do Novaly dneska už to ukončiť, tak hurá. Tak za mnou je vidno celú našu dnešnú trasu, no nie celú, časnej, cez tieto kopčeky, cez Chochuľu a ešte ďalej, takže hurá ten dnešný deň doraziť a dôjsť na to do Novaly. Posledný vrchol. Sa
dole pod tým lesíkom nachádza útulňa pod Kečkou, čo je často zastávka SMPčkarov napríklad. Lebo potom pokračujú na Veľkú Fatru. Tak títo frajeri, títo bežci dneska bežia tatranskú stíhačku, teda nízkotatranskú stíhačku. A aktuálne, ak vyražali o 6, tak to prebehli za 11 hodín. To, čo my ideme 4 dní. To je ako extrém, úlet. Tak to máme úspešne za nami. 4. deň skončil. Stihli sme aj prvých chalanov, čo bežali tú nízkotatranskú stíhačku. Blázni. Už čakáme na odvoz, za nami sú Donovaly. A ideme si to užiť. Ale jednoducho by som to zhrnul tak, že aj v júli vie byť okolo 0 stupňov. Takže dobre sa obliezaj do nízkych Tatier. Tak ďakujem, že ste sledovali. Kúknite aj na iné videá odo mňa. Majte sa, ahojte.